12 bojovníkov. Prežiť môže iba jeden. Rozhodni o tom ty. Local Freestyle Battle. A postup z minulého kola si vybojoval Čistý chov. Takže Čistý, vyber si Molochovú smrť. Som veľmi rád, že spoločne so mnou budete svedkami dlho očakávaného súboja medzi dvoma ikonami slovenskej rap scény. Že kto? Supa versus Strapo! Supa pôjde ako prvý, takže let's get ready to rumble! Čau Strapo, aj keď ja ťa volám Strapo, odkedy tebou Radikálach chceli jebať gramov. A ty nám vravíš, že sa cítiš ako starý pes, jedine preto, že ti z tvojej hlavy razí pleš. Padnem na teba jak bojník ako kometa. Si taký suchý, že sa zlomíš ako soletka. Si taký nudný, nemám čo od tebe dávať. Si taký malý, nemôžeš dať so mnou high five. Mentalita granát, hádžem, bye bye. Ty si Tramant versus ja, my bach. V mojom tieni je zima, v mojom tieni je tma. V mojom rape je sila, v tvojom rape je strach. Johann Sebastian Bach, vrah na beate. Máš shotgun v ksichte tak, jak ja píšem. Ty môžeš snívať, ty môžeš vírať, iba keby si mi to sám písal. Synak, ja ťa skolím a zlomím a ty sa bojíš a prosíš, viem, že to bolí, ale v boji to tak chodí. Odiď, v ruke hlina, v truhle ty a na pomníku zabilo freestyle. A Strapo sa tak bál, že mi zavolal. Poďme písať spolu, ale ja som na to sral. Bolo by to fake a ty to predsa vieš. Bez si česať pleč, nechaj rap, nechápeš, bang bang. OK, toto bol Supa. Takoj, cítim sa jak starý robot a Strapo válo, že som kokot. No poviera tu teda, Strapo! Hello, tu je Supa, moja reč. Zdravím ťa, došiel som s tebou betliť, lebo ja som dobrý rapper a ty si zlý rapper, ale hlavne ja som z handlovej prášku. Daj mi 10 minút, daj mi mapu a ukážem ti, kde to je. A môžeme si spolu zahrať basketbal jeden na jedného na ihrisku, ale nemôžeš skákať, tu je zakázané. Čekuj ten top flow po burine zelenej. Po prvom kole som jak šampión v MMA. A teraz pozdravujem Supu do handlovej. To, čo sa snaží zamaskovať, že je gay. Ideme na to, bro, bude to po piči. Jebem na tvoje pocity, čo si ty dosity. Len feťák, čo ukradol moju masku, to si zvonil. A potom si doma na nej s radikálom honil. Daj mu čierne vlasy a nájdi 5 rozdielov medzi mladým Vladom Supom a starým Vladom Mečiarom. Má 160 centy a hlavu jak Zeman, ale schováva sa pred pravdou jak Zemanova dcera. Iba veľké reči, ale kukni sa desi, akša sa vyjebal na teba, priorita je deliga. Všetci serú na Supu a Supa čumí jak kokot. A najbližší pol rok si len hype man pre soul. Nebudem zlý, ale budem dvíhať rýchlosť, ktorú nebudeš štíhať, lebo si piči a nevieš dýchať. Úplne hotový stratený prípad, maskuješ sa angličtinou, bojíš sa seba a svojich činov a repuješ jak keby, že máš plnú hubu arašidov. Dope, že arašidy. No čo poviete, dostatočne tvrdé na štvrťfinálové kolo, nie? Práve vy, Facebookári, rozhodnete, kto postúpi ďalej. A iste ste už teraz vedaví, kto si zmenia sily v ďalšom kole. Ja vám to teda prezradím. Ritmaus versus Boy Wonder. Keď chceš ďalšie takéto barov vychytávky, tak klikni sem na subscribe alebo subscribe.